Darling, you send me. I know you send me. Pozývam vás na deň otvorených dverí. Neváhajte a príďte. A ja som minulý rok bola na vašom mieste. Videla som krásne miestnosti, ktoré teraz navštevujem. Taktiež som spoznala nových ľudí. Neváhajte a príďte. Možno sa uvidíme. Ahojte. Chcel by som vás pozvať na deň otvorených dverí našej katolíckej univerzity. Verím, že rovnako ako ja pred niekoľkými rokmi ste plní váhania a ešte stále nerozhodnutí. A rovnako verím, že vás naša katolícka univerzita dokáže zaujať. Príďte. Darling,